hráčky sme strašne obmedzené v dnešnej dobe. Tiež by existovala nejaká hra aj pre nás. Ženy, teraz dávajte pozor. Predstavujem vám vlhký sen každej maniačky do domácich prác. Oslobodte a zrelaxuj svoju myseľ v tzv. Save room, kde umývaš riady. Avšak pozor. Keďže časom ti dojdú riady na umývanie a potrebuješ nejakú potravu a vodu na prežitie, budeš sa musieť vydať do tzv. The Depths, čož sú procedurálne generované dungeony, v ktorom nachádzaš spomínané suroviny a itemy na prežitie. No najväčší pozor však treba dávať na nepríjemné anomálie, ktoré po svojej ceste môžeš stretnúť. Avšak hra toho ponúka trošku viacej a nebudeš celý čas iba hantiť potravu a nejaké tie špinavé riady. Môžeš si to trošku uľahčiť a zjednodušiť. Musíš sa postarať aj o základňu a taktiež aj o výrobnú linku. Upgradeuj možnosti umývania riadu a vytvor si proste systém, ktorý ti pomôže prežiť. Pusti sa do výskumu, získaj bonusy z nájdených šrotov a vylepšuj svoje schopnosti. Farmárči, pochytaj nejaké tie ryby a otestuj svoje kulinárske schopnosti. Alebo sa len zapozeraj do bielej steny a premýšľaj nad životom. Hru od vydavateľa Frinky si môžeš kúpiť na platforme Steam za necelých 10 €, čož si myslím, že je dosť dobrá cena na to, aký herný zažitok ti hra poskytne. Takže, ak ťa hra zaujala alebo nejak prekvapila, kľudne mi daj vedieť do komentárov.